Sadni si a počúvaj. Vážení poslucháči, pozdravujem z éteru jediného a jedinečného podcastu s názvom Tatarcast. Naša 0. epizóda mala naozaj skvelú odozvu a tak dúfame, že tento nádherný titul sa nám podarí obhájiť aj v tej nasledujúcej epizóde. V prvej epizóde si rozoberieme na drobné pani učiteľku Dominiku Vandráškovú a následne vás, milí poslucháči, rozdelíme na ešte drobnejšie názorové skupiny pri rozhovoroch na tému Unpopular Opinions. Toto a ešte niečo navyše vás čaká v nasledujúcich minútach. Vážení poslucháči, počúvate Tatarcast a ja vám prajem príjemné počúvanie. Na začiatok si ale pripomenieme pár udalostí, ktoré sa udiali na našej škole. Po vydaní 0. epizódy sa toho veľa udialo. Napríklad, naši maturanti majú písomné maturity úspešne za sebou, prebehli hladko a férovo. Učitelia podstúpili akčný policajný tréning a privítali sme tu 2 hviezdnych hráčov z HK Poprad. Naši žiaci si môžu na nástenku úspechov pripnúť okrem florbalových výkonov aj 2. miesta na krajských volejbalových kolách či postup našich dievčat na medzinárodné grand finále v prezentiáde v Českej republike. Gratulujeme. Teraz sa presúvame k hlavnej téme nášho podcastu a to sú naše Unpopular Opinions. Takže prvá téma, ktorá mňa by teda zaujímala, alebo proste by som chcela, aby sme rozobrali, je, že čo si myslíme o našej telocvični a o hodinách telesnej. Pretože ja úprimne, akože celkom som vďačná za túto telocvični, pretože my sme na základnej nemali žiadnu, my sme cvičili vlastne na chodbe. Hej, akože je tu fakt nízky strop v tej telocvični, takže sa nedá moc dobre hrať volejbal, podľa mňa. Neviem, čo si myslíte vy ostatní. Tak, ak to mám porovnať so základkou, tak my sme na základke mali lepšiu telocvičňu, sme mali, že väčšiu, menšiu, lepšie vybavenie, ale by som povedala, že viacej sa asi venuje tým športom, lebo na základke, aj keď sme mali vybavenie, telesnej sme sa vôbec nevenovali, čiže tak. Myslím si, že telocvične je na tom asi rovnako. Jediný rozdiel vlastne sú tam tie také trámy, čo tam držia aj keby ten strop. Ale inak sme mali absolútne rovnakú telocvičňu, ktorá to bola normálne, že komunistická telocvičňa. My sme ani nechodili na rebriny, pretože sa z toho akože zarývali triesky do ruky. A na lana sa tiež nikto pre istotu neviešal. Kruhy sa rozbalili asi iba 2 razy v mojom živote, čo som to akože zažila za tých 9 rokov, čo som tam bola. A to jeden raz to spadlo s mojim spolužiakom. Takže myslím, že je to lepšie. Ja musím povedať, že mám úplne opačnú skúsenosť ako ty. Ja som chodil na základnú školu Dostojevského, ktorá má športové vybavenie neskutočné a vonkajšie ihrisko, aj obzvlášť tá telocvičňa. Veľká telocvičňa je tam luxusná, malá telocvičňa je tam úplne super vybavená. Ale myslím si, že hodiny telesnej výchovy sú na vyššej úrovni práve na našej škole a myslím si, že máme dosť dobrých telocvikárov. Aj chlapci, aj devčatá. A je to niečo, čo tú úroveň fakt zdvíha. Až pri tom človek zabudal, že sa v tej telocvični vlastne nikdy nevetralo. Akože jediný rozdiel tak bol ten, že teraz máme to fitness štúdio. Veľká telocvičňa, keby nemal otváracú strechu, tak akože 0 bodov, ale oproti mojej základke, tak to není až také dobré. Proste je tu málo miesta. Akože ja chápem, prečo sa to štúdio akože vybudovalo, aj proste prečo sú vlastne 2 hodiny telesnej naraz, ale máš pravdu, Peťo, lebo proste my sa striedame keby s chlapcami. Raz sme my vlastne v tej veľkej telocvični a raz sme v štúdiu. Pre nás, dievčatá, nám to je jedno, pretože my môžeme tam cvičiť jogu alebo niečo nás je málo. My sme proste iba jedna trieda, ale oni sú 2 triedy spolu a fakt akože oni v tom štúdiu proste oni nič nerobia, oni tam len sedia. Môj taký mini nepopulárny názor. Myslím si, že naša škola by neskutočne profitovala z toho, keby predá všetky televízory, ktoré sú v každej triede. Reálne úprimne, na čo tam sú? Myslím si, že v polke tried ten televízor v živote bol zapnutý. Pochybujem, že niekde majú ovládače. Aj tak každý sa už naučil na projektor, takže ja si myslím, že je to taká neprebádaná investičná možnosť. Ja som videla akože zapnutú jednu z tých teliek asi tak pred 100 rokmi možno na dejepise raz alebo 2-krát, neviem. A raz na geografii asi, keď sme potrebovali nejakú mapu alebo niečo, takže tiež podľa mňa sú také trošku zbytočné a ťažko sa s nimi podľa mňa aj akože narába, lebo kým zistíš vôbec, jak sa to zapína a jak sa máš na to napojiť a všetko, tak je to proste
ako makačka, podľa mňa. Mňa by ešte zaujímala vec, že ku tým televízorom, že prečo je televízor v šatni. Nikdy zapojený do elektriky. No a akože podľa mňa nikto nepoužíva ten televízor tak ako aj ten stôl, čo sa dá vyhať a znižovať. Ja som raz videl jeden geniálny prank jedného chlapca z môjho ročníka. Bola tam nejaká skupina ľudí a tí, keď odišli, tak im ten stôl zdvihol do výšky 1,30 m a odpil im ho z elektriky. Chudáci asi 4 hodinu na tým maturovali, že im nejde gombík a pritom ho proste nikto neskontroloval, či ho niekto náhodou neodpojil. Ideme na pranky, inak tie telky akože... Jaké telky? Ja neviem o tom, že v triách máme telky, ale dobre. Tá dole, hej, my sme ju raz zapojili, ale není k ničomu pripojená, takže tam veľmi nič. My sme mali raz informatiku a potom sme išli na krúžok a chodili tam s nami ešte druháci a išli sme všetci na obed. A oni odišli pred nami a my sme išli hneď a oni mali rozohratú nejakú hru. Takže my sme im to všetko vypli sme ich z internetu, zapli sme im tam všetky programy, ktoré sme mohli a jednému typkovi sme to nechali zapnuté a vypojili sme im to ešte aj akože z elektriky, takže sa to dalo do spánkového režimu. A vlastne keď oni prišli a on to mal jediný v pohode, tak to začali na neho hádzať. Bolo to strašne vtipné, že oni ho hneď začali obviňovať a on iba chudák proste tam prišiel a akože my sme to nerobili akože s tou myšlienkou, že to na ňo chceme hodiť, ale ako bohužiaľ proste no tak to vyšlo, no. Hej, ja som si všimla, okolo školy sú proste strašne random veci. Napríklad raz, keď som sedela tuto z podcastu z Viki pri informatike, tak v vetinači bola zapichnutá lyžička. Proste kam sa pozrieš, tak tam je nejaký random predmet, ktorý tam proste nemá byť, ale žiaci ho tam proste strčili raz a už je tam možno 20 rokov. A podobná situácia si myslím, že je so všetkými tajomnými dverami, ktoré sú niekedy len tak uprostred chodu alebo schodiska. Nemyslím si, že v našej škole je človek, ktorý vie, čo sa skrýva za každými z tých dverí. Občas pred školou stojí taký týpek s takými malými, asi kresťanskými knižkami. On nám ich raz dal a myslím, že som išiel akože nejak na 3. hodinu, alebo už to mohlo byť na druhý deň. Proste mal som ju so sebou a ja som nevedel, čo s ňou. A mali sme asi 2 alebo 3, tak sme ich schovali a neviem, či to doteraz niekto našiel. Jednu našli, lebo už tam na druhý deň nebola, ale tie ostatné akože neviem, či ich niekto našiel. A akože dávali sme ich na úplne že náhodné miesta. Keď už sme pri pamätoch na random miestach, nie na tejto budove, je to na hornej budove, ktorá ale tiež naša škola. Tam sa raz niekomu podarilo strčiť pero do sušiča na ruky, ktorý zhorel. Tak potom sme sa museli zbaviť všetkých sušičov na ruky. Hľadom tých random lyžičiek kvetináči, mne sa tu s Táňou stala podobná vec na obede. Keď sme sa postavili, že ideme odniesť naše prázdne taniere, všimli sme si, že jeden z ostatných stolov sú takouto lyžičkou podopreté, aby sa nekýval. Ja mám ešte jeden taký nepopulárny názor, je to taká maličkosť v našej škole, ale čo si vlastne myslíme o zasadacích poriadkoch v triedách? Prečo sa vlastne pedagógovia akože stále nezhodli na jednom spôsobe, ako usporiadať stoličky? A môj nepopulárny názor je to, že podľa mňa je najlepší systém sedenia v triede ten do účka. Ako napríklad v učebni 14. Mne úprimne sa vôbec nepáči toto do účka, pretože mne strašne boli krk z toho, podľa toho, kde sedíš, vieš, lebo niekedy sedíš tak strašne blbo a musíš strašne vytáčať tú hlavu na toho učiteľa a podľa mňa, keď 45 minút tak držíš krk a pozeráš na toho učiteľa, aby si sa sústredil, tak to je dosť potom na nič. Ja si myslím, že to vytvára veľmi príjemnú a spoločenskú atmosféru sedieť v triede do účka. Myslím si, že aj učiteľ sa k tam cíti tak bližšie, že vlastne keď sa postaví do stredu toho účka, tak žiadneho študenta nemá, že ďaleko. Viete, čo myslím? Že mi to príde ako oveľa lepšie, ako keď niekto sedí proste v zadnej lavici a sa možno, že môže cítiť vynechaný. Alebo minimálne tam nefunguje ten stereotyp, že šprti sedia vpredu a hlúpi sedia vzadu. Pretože tam neexistuje vpredu a vzadu, len si vyberáš, na ktorej časti toho účka si. Takže si myslím, že sedieť do účka je lepšie a všade, kde sa to dá, by sa malo sedieť do účka. Aj pán Roman by si mal odmontovať lavice z podlahy a postaviť ich do účka. Ja chcem povedať, že ja nesúhlasím s Ondrejom. Na mojej učebni na číslo 2 máme, že klasické lavice. Mne sa to, že páči viac. Aj pri účku si študenti sadajú, takže kto sedí vpredu, tak ten sedí v tej prvej línii účka. A zároveň ako učiteľ som, že rád blízko k študentom, ale v účku to som, že na pódiu. To som, že v strede a je to veľmi čudné a keď sa tam, že aj pohybujem, tak dakoho vidíte, dakoho nevidíte. Páčia sa vám lavice v rade?
Viacej ako v účku preto, lebo potom môžete sedieť na prednej lavici. Áno. Áno, aj. Ale nie je to také, že veď vy si posadáte, že prirodzene ako chcete. Lebo sú také skupiny, ktoré majú tendenciu ako keby, že prirodzene vytvárať účko, také, ktoré... Napríklad si pamätám, že prvá skupina, ktorú som učil, bola taká, že sedeli, že úplne vzadu všetci. Že ako keby, že ušli odo mňa, hej. A ja som sa posadil presne na tú lavicu niekde, že pred nimi. A potom hovorili, že také je to super, nie, že taký sme si blízki a že je to lepšie, ako tam, kde je účko. Čiže asi závisí. Akože ja musím povedať, že záleží, či píšem písomku alebo nie. A najhoršie usporiadanie lavic bolo, keď sme boli vštvoriciach po skupinách, takže kúkaš na seba. Lebo vtedy dve lavice sú že strašne dobré, lebo sedíme še štyria, je to že fajn, sme nejak akože porozdeľovaní, ale tie ďalšie akože po krajoch, proste niektorí ľudia kúkajú že do steny a musia byť vyslovene otočení, tí ďalší cez nich nevidia a tí, ktorí sú že moc pri okne alebo moc pri dverách, tak vlastne pri nich buď ten učiteľ že stojí, alebo akože je to také, že už kebyže idem takto, tak radšej to účko, ale to normálne rozloženie tých hlavíc akože je za mňa tiež také najlepšie. Ono záleží od predmetu, lebo napríklad nemčinu máme do účka a tam je to strašne fajn, lebo stále rozprávame po vetách a je to fajn. Keby sme boli proste tak po laviciach, proste je to strašne také divné, ale napríklad takže na matike byť v účku, to by som že asi nechcel. Takže ono dosť záleží asi od predmetu a od užiteľa, ako proste vyučuje, ale neviem. Mne tiež vyhovuje asi viac to klasické s výnimkou na pár predmetov, kde to účko je za mňa o trochu lepšie. Inak povedané, v účku sa lepšie rozpráva. V účku sa lepšie odpísať. OK. Takže si maturoval v triede, kde sa sedelo do účka, alebo kde sa sedelo rovno? Všade sa sedelo rovno. Takže proste ako ono do účka maturovať, to si úplne že neviem predstaviť. Musím povedať, že toto mi reálne že konečne vyhovovalo, že sme boli po samom, lebo na SCIO testoch som sedel proste vedľa dvoch ľudí, lebo tie lavice boli strašne pri sebe a ešte vedľa mňa sedel niekto a proste tam mám, že jeden papier na pomocné výpočty, potom ďalší ten zaznamenávací hárok a ešte mám potom zadanie a teraz ja sa rozložím po tej lavici, ten druhý zrobí to isté, ale proste na tej maturite je to proste strašne fajn, že proste mám tam svoj priestor, všetko je v pohode a akože ani mi tak nevadí proste sedieť vpredu, lebo mám proste ten priestor. Ja si nemyslím, že všetko v pohode bolo na maturite, pretože napríklad moja spolužiačka sa počas angličtiny rozplakala. Áno, naozaj ostalo nejakých 20 minút, ja som sa trošku obzrel a jednej spolužiačke nebolo všetko jedno teda. Takže tak, no neviem, či bolo všetko v pohode. Podľa teba bolo všetko v pohode na maturite? Akože ja si myslím, že hej, pán učiteľ Brenštin s tým preniesol v pohode. Práve nebol žiaden problém v našej skupine vôbec. Peter, čo si myslíš, ty máš nejakú funny storku? So mnou mala problém pani učiteľka, ktorú som na tej maturite ani nemal. Lebo ja som odkladal dávanie obleku do čistiarne a akože odkladal som to tak, že pol roka a rozhodol som sa týždeň predtým a síce oblek som mal, ale ja som zabudol na to, že ja nemám košelu a už akože už sa mi na tým nechcelo rozmýšľať, tak som proste došiel v tričku a potom sme s ňou mali hodinu a ona bola iba taká, že no, aj pekne ste sa akože pripravili, že všetko v pohode prešlo na tej maturite. Až na pár individuí, ktorí proste došli akože oblečení jak mantáci. A postavila sa za mňa a začala na mňa ukazovať. A ja, že čo všetci na mňa kúkajú. A až potom som zistil, čo sa stalo a akože som taký, že... Ale na moju obhajovu mne bolo povedané, nepríď v teplákoch a kľudne buď akože oblečený pohodlne. Čo som splnil, takže podľa mňa ja som jeden z mála, čo splnil ten dress code. Ak je niekomu pohodlný oblek, OK, ale akože nedošiel som v teplákoch a za mňa to nebolo až také zlé. A čo sa týka, že dress code na maturite, tak videli sme tu, že už všeličo. Ja si tiež myslím, že uprednostnite, že pohodlné pred formálnym, alebo také, že semiformálne. Ale mali sme tu už aj taký prípad, že komplet tepláková súprava. Taká tá, že na záhradku si to zoberiete. Takže, ale v pohode, keď zmaturoval, tak nevadí asi. Na písomnej samozrejme. A čo je najhorší outfit, ktorý ste videli na ústnej? Na ústnej študentky chodievajú oblečení, že veľmi pekne. Väčšinou je to takéto, hej, že repete slávnostného oblečenia, čiže je to formálnejšie ako na písomnej.
My sa tiež tak snažíme, ale vidím niekedy také, že veľmi krátko zaviazané kravaty, takže veľmi nevhodne, mňa to bolí, ale to väčšinou nie sú študenti. A niektoré také, že saka, ktoré si myslím, že sú staršie ako ja, čiže očividne to nie sú študenti. Pozdravujem môjho spolusediaceho z komisie na občianskej náuke. OK, môžeme ísť na možno, že rýchle kolečko. 8 hodiny alebo 0 hodiny. A prečo? No, za mňa určite 0, pretože na 8 každý už spí. Tu proste nikto nedáva pozor podľa mňa, lebo každý už len myslí na to, jak chce ísť domov, jak je hladný, jak proste sa musí učiť už na iné predmety a za mňa ráno je to také lepšie, aj ľudia sú možno živší, jak na tej 8 hodine. Za mňa je to úplne jedno, pretože není jedno, že či budeš spať ráno na tej 0 hodine, alebo budeš spať po obede na tej 8 hodine. No ale čo sa týka učenia na iné predmety, tak keď proste prídeš skôr domov, máš viac času sa učiť a ešte si aj oddychnúť. To je pravda, ale neviem, podľa mňa je to zatiaľ jedno, neviem. Tak asi podobný názor ako Táňa, pretože my 0 hodiny nemáme. Máme 8 v útorky, ale asi by som radšej mala 0 hodinu, pretože tak už privstanem, to je jedno, ale radšej prídem domov skorej. No ja vám zavidím, že proste ste nemali 0 hodiny, pretože my v prvom ročníku sme mali, že 0 telesnú. Ja som mal v 3. ročníku, že 3 0 do týždňa, takže ono to tam bolo, že veľmi zaujímavé. Akože mne 0 vadia, lebo proste ja nevládzem rozmýšľať a ak mám písať písomku z chémie, kde proste fakt akože som rád, že som rád a ešte proste to má byť na 0 a zrazu proste ja mám o 7 ráno proste nejakú písomku, no akože o 7 ráno písať test z chémie není bohvie čo, ale akože viac mi vyhovuje, že by som začínal 1 hodinou a už končil kto vie kedy, ako tú 8 prežijem viacej než tú 0, aj keď v tej škole musím byť dlhšie. Ale akože zase, teraz to mám naopak, že proste idem na 10 a som tam proste do 3, lebo mám 8 hodín. A respektíve končím 8, ale akože radšej budem končiť 8, jak začínať 0, lebo to je takedy, že moc. Ešte cez leto sa to dá, ale mimo toho... Ja som 100% tým 0 hodina, príde mi to hrozne praktické opúšťať školu o 3:30 a taktiež napred 0 hodinou na vratnici púšťajú tanečné hity Rádia Európa 2. Takže ja milujem moje 0 hodiny popravde a teraz sa môžeme presunúť do ďalšieho segmentu nášho podcastu. Zdravím všetkých poslucháčov nášho školského podcastu. Pri mikrofóne je Ondrej Bartoš a pre dnešnú epizódu som vyrazil do terénu, kde som sa našich študentov a vážených učiteľov pýtal jednu veľmi záľudnú otázku. A to bolo, kto je najlepšie oblečeným človekom na našej škole? Toto je výber tých najlepších odpovedí. Fúha, podľa mňa asi Dominik Košár. Podľa mňa je to buď Veronika Jurčová, alebo Filip Gradzila. Najlepšie oblečený človek, tak bude to určite Roman Švác. Okay. Svojou bežeckou bundou, ranček a aj skarpa, topánky. Asi by som povedala, že ja to určite nebudem, ale ani ty. Asi si to ty. Správna odpoveď. Je to jednoznačne Filip Kravčík. Pán učiteľ Brejšin. Podľa mňa najlepšie oblečený človek na našej škole je pani Iveta Slovíková. Víťazmi kolektívneho hlasovania sa stali pán učiteľ Juraj Brenišin a Filip Kravčík zo Septimy A. Víťazkou hlasovania našej réžie sa stala Tatiana Farkašová z 1. B. Gratulujeme. Ideme ďalej. Spolužiaci, oznám, opakujem, oznám. V bufete sa čoskoro blíži dátum splatnosti, čo znamená, že to, čo ste si požičali na sekeru a to, čo nemáte zaplatené, tak akože zaplatne. No, čiže sme tu s pani Šulkou Vandraškovou. Vítame vás zo školského podcastu a dneska sa opýtame pár otázok. Na začiatok by sme sa chceli opýtať, že ako ste sa vlastne ku učiteľstvu dostali? Takže čaute, som rada, že ste si ma vybrali ako prvú obeť. Ku učiteľstvu som sa dostala tak, že vlastne od malého decka som
snívala o tom, že budem raz pani učiteľka a budem učiť žiakov, nakoľko už ako malá som učila doma všetkých plišákov, všetky babíky a podobne. Potom som poučala sestru, rodičov a tak ďalej, až som sa dostala k tomu, že učím vlastne vás. Pekne. A prečo práve geografia a informatika? Geografia hlavne kvôli tomu, že ma baví strašne cestovať a spoznávať krajiny, spoznávať ľudí, ich kultúru, tradície a tak ďalej. No a informatiku som mala na Gimply veľmi rada a pri nej som vlastne aj ostala. Informatiku ste študovali aj na Cirkevnej univerzite v Ružomberku, tak? Áno, na katolíckej, aj geografiu, aj informatiku. A ako ste vnímali toto štúdium? Odporúčili by ste? Ale hej. Ak máte radi informatiku, ak máte radi geografiu a máte radi učenie, tak áno. Ale samozrejme záleží od toho, akých máte učiteľov, akých máte spolužiakov, či sa vám tam chodí dobre, či ste spokojní, či máte super ľudí okolo seba a ak máte vlastne to, tak to je základ. Pekne, pekne. No a ku tomu cestovaniu, aká je vaša najobľúbenejšia krajina, alebo v ktorej krajine sa vám najviac páčilo? Stále, keď sa vrátim z dovolenky z nejakej krajiny, tak poviem, že táto krajina bola najlepšia. Ale takou srdcovkou mojou, do ktorej sa vraciame vlastne každý rok, je Chorvátsko. To máme vlastne pochodené od severu až po juh. Veľmi sa mi páčilo mesto Trogir, taktiež v lete sme boli na Baleárskych ostrovoch. Čiže toto bolo super. A samozrejme je rozdiel, keď sme chodili na dovolenky sami dvaja s mužom a keď chodíme teraz s deťmi, lebo to úplne hľadáme niečo iné. Hľadáme dovolenky, kde vieme chodiť do bazénov, kde sú šmykalky, animátori a takéto podobné veci. Ale radi cestujeme vlastne všetci doma. No a teraz ste sa vrátili z materskej dovolenky. Máte dve dievčatka, ako z dobrých zdrojov vieme. Predpokladám, že kolegovia bonzovali. Existujú aj iné zdroje. No a taká otázka, chceli by ste aj chlapčeka? Či ste spokojní s babami? No, máme dve dievčatá, Dorotku a Šarlotku. Vlastne na materskej som bola 6 rokov. Niekedy mám pocit, že máme doma 2 chlapcov a nie 2 dievčatá. Ale možno, že by som ešte chcela niekedy chlapca. Ale uvidíme, no. Ako to bude. No. Pretože manžel stále vraví, že nie je zaruka to, že by to bol chlapec a že 3 dievčatá by už boli moc. To by mal ale to vlastne vie potvrdiť aj pán kolega Skokan. To by ste mali doma už potom harem, čiže asi tak. Nemusíme testovať. No a ako ste sa cítili potom, ako ste sa vrátili po tých 6 rokoch naspäť do školstva? Chýbalo vám to? Alebo... Nechýbalo vôbec. Strašne som sa toho bála. To bola normálne moja nočná mora, keď som mala nastúpiť. Užívala som si to doma. Pre mňa bola materská najkrajšie obdobie. Nechápem ženy, ktoré sa po materskej hrnú do práce, že fakt nechajú doma malinké deti a odchádzajú pracovať. Ja som si tých 6 rokov užívala úplne naplno, ale teraz, keď som už nastúpila, tak som rada, že som tu, teším sa z toho a niekedy si poviem, že ako som to mohla vôbec tak dlho doma vydržať. A vrátili ste sa naspäť na gymnázium, ako dobre som zistila. Zmenilo sa niečo? Nie. Kolegovia ostali stále takí istí, takí super ako boli. Žiaci tiež, takže myslím, že tu je všetko super. Môžeme pokračovať s otázkou, že kto je váš najobľúbenejší kolega? Predpokladám, že možnosti sú po A Juraj Brenišin, po B Jožko Skokan a po C Roman Švarc, alebo sú nejaké iné možnosti? Nie, ale môžete si odpovedať sama. Určite sú kolegovia, ktorí sú moji obľúbenejší, naopak aj tí, ktorí sú menej obľúbení, ale myslím si, že tí, ktorí sú obľúbení, o tom vedia a som rada, že mám takých kolegov, akých mám. Tak aký je váš najneobľúbenejší kolega? No, na toto je ťažká odpoveď, ale to myslím, že túto odpoveď si nechám pre seba.
ale v podstate mám rada každého, kto je na tejto škole. Ako sme sa aj dozvedeli, že popri učiteľstve aj materstve ste sa venovali aj pečeniu, tak ako ste sa ku tomu dostali? Ku pečeniu som sa vlastne dostala už ako malá, stále sme s mamkou piekli, od malinka sme mali napečené každý týždeň a vlastne tak som to potom udržiavala aj doma. Každú nedeľu máme napečené, ku pečeniu som priviedla aj moje dievčatá, čiže s dievčatami pečieme bežne. No a popri tom som začala piesť torty, najskôr pre rodinu, potom pre známych, blízkych, neskôr aj na objednávky nejaké torty, ale teraz pri deťoch vlastne nemám toľko času, čiže už to nerobím nejako moc na objednávky, robím to len pre nás a pre známych. No a prečo pečenie? Lebo mám rada sladké, rada jem a práve preto mám rada túto činnosť. A aká bola vaša najväčšia torta? Najväčšia? Asi dvojposchodovú som robila maximum, respektíve potom som robila taký väčší priemer torty. Ale neznamená to, že keď je poschodová, že je to náročnejšie ako keď je jednoposchodová torta. Presuňme sa od pečenia ku športu. Dostala sa k nám otázka, že aký je váš najobľúbenejší šport? Jedenie a asi preteky v jedení. A to je asi všetko. Ako šport? Nie. Čo sa týka športov, nie som nejako extra športovo, nie že zdatná, ale nejako nevyhľadávam extra šport. Maximálne si idem raz týždenne zacvičiť, alebo potom sa venujem športom ako bicyklom, lyžiam s deťmi. To je tak asi všetko. Dostala sa ku nám informácia, že váš manžel je bývalý futbalista. Je pravda, že máte radi aj futbal? Minimálne na obrazovke? Nie, nepozerám vôbec futbal, vôbec neviem pravidlá futbalu, vôbec netuším, ako sa tam hraje. Vlastne viem, že 11 ľudí sa naháňa na ihrisku za loptou. Ale samozrejme, že keď hrával, tak som sem tam išla pozrieť. Ale to bolo tak všetko. Aký je váš názor na blondínky? Blondinky sú super, múdre, krásne, šikovné, čiže úplne dokonalé. Tak, ďakujeme za tento rozhovor. Pozdravujeme všetkých žiakov a sme radi, že ste pri nás pri tomto rozhovore boli. Ďakujem pekne. Ďakujeme veľmi pekne, že ste si vypočuli celý diel tohto podcastu. Už na budúcej časti sa môžete tešiť na exkluzívny rozhovor s pani učiteľkou Stankovenovou. Oproti sebe sa postavia žiaci z nižších ročníkov a štvrtáci a čakajú na vás aj ďalšie prekvapenia. S vami sa lúči redakcia Tatarcastu. Čaute!